Nech žije akadémia, nech žijú profesori, nech žije každý člen, nech žijú všetci z nás, navždy nech žijú. Sme o pár rôčkov starší, snaď múdrejší a stojíme tu pred vami, tížko čakajúci na to, čo príde. Zelená stúžka nie je pre nás len vysneným cieľom či symbolom blížiacej sa maturity. Tým by som sa chcela s prosebným výrazom obrátiť na našich drahých profesorov. Buďte k nám zhovievaví, lebo hoci sa častokrát tvárime ako majstri sveta, máme strach. Ja vám prajem, aby ten pocit víťazstva z vyriešeného testu, z úspešne vyriešenej úlohy vás sprevádzal aj na budúci rok pri maturitnej skúške. Vyjde vám to, určite. Mami, pamätáš, ako si ma prvýkrát viedla do škôlky? Ako som plakala a nechcela pustiť tvoju ruku? Aké som mala rozžiarené očká pri vianočnom stromčeku, keď som tam našla vytúženú bábiku? Ocko, ty si ma naučil, ako sa nebať, ako byť silná a nikdy sa nezdávať svojich snov. Spomínaš, ako si mi vždy opravoval pokazené hračky? Ako si ma stále nosieval na koni a čítaval rozprávky? It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you